Port je pre zdravie človeka nevyhnutný a jeho dôležitosť je v dnešnom svete počítačov a sedavého zamestnania neodškriepiteľná. V Moldave nad Bodvou sa o rozvoj športu stará mestský športový klub, ktorý vznikol pomerne nedávno a za toto krátke obdobie sa musel vyrovnať aj s problémami. Situácia sa však našťastie zlepšuje. Mestský športový klub vznikol v roku 2019. Ja som nastúpil na tento post v roku 2020. Fungujeme už v podstate tretím rokom s tým, že tá covidová pandémia zasiahla aj nás, takže tie prvé dva roky boli veľmi ťažké. Z tohto hľadiska začali sme niečo rozvíjať, hlavne sa venujeme deťom a mládeže, alebo mládeži. Začali sme to nejakým spôsobom rozvíjať, tá pandémia nás tým pádom pozastavila a môžem povedať, že ten rok 2022 bol taký prelomový, kde už sme mohli naplno športovať. Momentálne sa môžeme píšiť s tým, že máme nejakých 120 členov. Tí členovia sú rozdelení do jednotlivých oddielov. Začali sme rozvíjať futbal, ten najmasovejší by som povedal šport. Tam máme nejakých vyše 100 členov. Minulý rok sme robili nábor aj do volejbalu. Vo volejbalovom oddiele máme zhruba okolo 30 detí. S tým, že tá športová infraštruktúra bola taká v Moldave, aká bola, vieme, aká bola situácia. Teraz je to o mnoho lepšie, za čo by som chcel poďakovať aj v podstate pánovi primátorovi alebo vedeniu mesta, tak aj mestskému zastupiteľstvu, že tú športovú infraštruktúru tu v Moldave rozvíjajú. Hej. Či to už vidíme s tým, že sa nám stavia pekná multifunkčná športová hala, alebo respektíve aj ten atletický štadión pri základnej škole ČSA 15. Medzi najpopulárnejšie športy nielen na Slovensku, ale aj vo svete patrí futbal. Ten bol svojho času na vysokej úrovni aj v Moldave nad Bodvou. V posledných rokoch však priaznivci čakajú na výraznejší impuls. Futbalový štadión momentálne máme v prenajme od pôvodných majiteľov. Zámer je, aby sa ten futbalový štadión dostal pod správu mesta, späť ako to bolo predtým. Tak ako som spomínal, máme tam futbalové oddiely od 6 rokov až po 19 rokov. Takže je to nejakých 7 oddielov futbalového. Využíva sa pomerne veľmi často, trénujeme 3-krát do týždňa a hrávame sobotu v nedeľu prípravné majstrovské zápasy. Futbal Moldave nad Bodvou čaká na svoj reštart. Situácia po covide nebola vôbec priaznivá, čo pocítil aj mestský športový klub. Záujem o futbal, ja by som to povedal tak, že po tom covide bolo veľmi ťažko späť tú mládež dostať na tie športoviská, ale už tým rokom, ako sme prešli, tak vidno, že ten záujem je. Nehovorím, že je taký veľký ako predtým, ale je ten záujem a stále v podstate chceme to rozširovať nejakým spôsobom. Obyvatelia Moldavy sa už v dohľadnom čase dočkajú spustenia prevádzky multifunkčnej športovej haly, ktorá rozšíri možnosti športovania v našom meste. Využiteľnosť to bude mať všestrannú. My ako mestský športový klub by sme to chceli využívať, presunúť tam svoj volejbalový oddiel. Po prípade máme rozpracované aj takéto, akože urobiť nejaký basketbalový oddiel. Hej. Takže skôr na tie loptové hry by sa to využívalo, ale ako som už podotkol, máme veľmi dobrú spoluprácu s ostatnými občianskými združeniami, čo by som spomenul ako zápasnícky klub Moldava, atletický legionársky klub alebo horolezecký klub a tieto športy by sa dali aj tam využívať. Obľúbeným športovým priestorom Moldavčanov je aj K5-ka. Tá má však svoje limity. K5-ka je dosť špecifická hala, tým, že tá podlaha, ktorá je tam, nie je taká ako v ostatných telocvičniach. Tam sa športy dávajú využívať skôr tie, nechcem to povedať ženského typu, ale skôr také ako yoga, jumping, aj zápasenie. Po prípade sa tá hala dá využiť aj na badminton, čo je tiež veľmi rozšírené momentálne, či už v Košiciach alebo v tomto regióne, takže skôr na tieto účely. Mesto nezabúda ani na priaznivcov atletiky. Atletický štadión je a bude využívaný aj na rôzne podujatia. Tak bežecká dráha alebo atletický štadión je v podstate súťaže ako súťažne sa tam dá robiť do veku alebo nejaké majstrovstvá regióna alebo Slovenska sa tam dajú robiť do tých 15 rokov, do starších žiakov. Využiť to budú môcť v podstate obyvateľia aj nášho mesta alebo respektíve širšieho regiónu.
Budú to využívať najmä školy na svoju telesnú výchovu a potom budú to využívať potom aj občianske združenia, respektíve aj náš športový klub a obyvateľia mesta. Máme tam už naplánované nejaké podujatia. Minulý rok sme už zorganizovali spolupráci s multifunkčným centrom pre deti a mládež športovú olympiádu, kde sa nám zúčastnilo zhruba okolo 600 detí. Bola to olympiáda udolia bodvy do 15 rokov. Toto by sme chceli rozšíriť, respektíve toto by bol druhý ročník, ale chceli by sme to rozšíriť aj o stredné školy, ktoré sa nachádzajú či už v našom meste, alebo v podstate v okolitých mestách toho udolia bodvy. Takže na toto je to dosť veľké podujatie a každopádne tá bežecká dráha sa bude využívať aj na tie školské športové súťaže, ktoré sa konajú či už v atletike alebo v iné atletike. Mestský športový klub prispel aj k rozvoju športovísk pre širokú verejnosť a pripravuje ďalšie zaujímavé možnosti športového vyžitia. Vybudoval sa na novo športové areál pod kopcom. Sú tam nejaké možnosti na to športovanie, či už je to v podstate tá multifunkčné ihrisko, dá sa tam zahrať volejbal, je tam urobené to agility pre psičkárov, je tam detské ihrisko. Teraz sme to agility trošku poupravili, kde by sme chceli rozvinúť aj iné športy. Napísali sme zo pár malých projektov, niektoré boli víťazné, na niektoré čakáme. A ten športový areál by sme chceli rozšíriť o také vymoženosti pre tých obyvateľov ako vonkajšie šachové stoly. To by som podotkol v podstate pre tú staršiu generáciu, aby sme ani ich nevynechali. A pre tú mladšiu generáciu budú tam osadené vonkajšie stolnotenisové stoly, tzv. Pingpongové stoly. A plus teraz veľmi rozšírený šport medzi mládežou je tzv. Takeball. Takže je to taký ako stolnotenisový stôl, ale hraje sa to s veľkou loptou. Ďalej sme sa dohodli aj s horozeckým klubom, že tam robíme takú horozeckú stienku, aby tie deti mali nejaké aj takéto vyžitie. Na záver nás zaujímalo, aké sú budúce plány a možnosti rozvoja športu v meste s dopadom na celý región. Tak Moldava tým, že je asi najväčšie mesto v okrese Košice okolie, ja si myslím, že má dosť veľkú perspektívu podchytiť celú tú oblasť, keď sa rozprávame o udolia bodvy alebo tohto mini regiónu tu na, alebo podchytiť tie deti a mládež a urobiť z toho nejaké stredisko. Či už sa teraz budeme baviť o futbale alebo volejbale alebo iných druhoch športov, je to dosť veľký potenciál a s tým, že budeme aj vybudovanú tú športovú infraštruktúru na vysokej úrovni, tak ja si myslím, že pomôžeme celému regiónu.